Však dnes sme prišli, však dneska je nedeľa, dneska sa ani vo večer sa nedelá. Ty nic nedeláš. Tebe, keď poštár deň zobudze na obed, celé deň sa nestaneš z posteli. Však asi kto mi preberal to tie doporučené listy? Ty znáš, že sme Nižka prišli, že kúpni kolo sebe, kde sme? No však jeden volal kuchár, že zvyšujú porcie a chlapci, keď chcete za obecné, môžete sa prísť na jesť zadarmo. Než jaká to je, kúkam na tebe ani vás nechybuje. Ši jedol včera. Máš dojsť. No a čo vám to však už pozdravíš, alebo čo? Kúkaj, jak sa to robí. No som zvedavý. Cvičil. Pochválený Gospod Ježiš Kristus. My sme zarovali do luky, jeden tým chceme vás všetkých zabaviť. Humorom vás nahlaziť, špivákami otariť, úsmev a vyčariť. Že by ste boli zdravé, sa deň vynikame, to vám od všetca želáme. Žiadne stresy do bota, život nie je náhoda, ľudá dobrá dohoda. Skúšame si zatlieskať. Pošli do mojej, poďte kde je. To mám peňaženku usmieva. My sme zarovali do luky, jeden tým chceme vás všetkých zabaviť. Humorom vás nalaziť, špivákami otariť, všetkých cez sebe